Čaute, čaute. Zdravím vás z tretieho videa z Chorvátska. Jedno máte na mojom Facebooku včera večer, druhé dnes ráno. Toto je tretie a budú ešte minimálne ďalšie dve, možno tri. Lebo jednoducho našli sme tu smerácky brloch a smerácka mafia sa tu rochní v Chorvátsku a naozaj sa správajú k tomu chorvátskemu moru, ako by bolo slovenské. Ak by to bolo z poctivo zarobených peňazí, nič nás do toho nie je, ale nemáme ten pocit. Tam vzadu vlastne vidíte, prístav v Rogoznici a tam som sa vám prihovoril z toho miesta dnes ráno. Je tam zaparkovaných možno 200, možno 300 jacht, z toho každá tretia, štvrtá môže byť slovenská. Iba v tom prístave v Rogoznici je zaparkovaných niekoľko 100 miliónov eur ukradnutých z našich spoločných daní, odvodov a poplatkov. To ranné video som venoval tetám, ktoré boli v agrokomplexe a tešili sa, ako im tam oplzlé vtipy rozpráva Fico a tá jeho smerácka mafiánska zberba. Tým tetám, ktoré dlhé roky kazia život svojim deťom a vnúčatám, a povedal som im to dosť bez omáčky, na rovinu. V podstate toto video je tiež určené aj pre nich, samozrejme aj pre vás, ktorí pozeráte, ale najmä pre nich, ak takýmto spôsobom sa pokúsiť, aby sa im nejakým spôsobom otvorilo srdce voči pravde alebo mozog voči pravde a hlavne, aby začali tú pravdu hľadať a aby prestali kaziť život svojim deťom a vnúčatám. Je tu trochu vietor, takže možno niekedy ma budete slabšie počuť, za to sa ospravedlňujem, ale poďme teda po poriadku. Tuto v dedinke Ražaň, je to relatívne malá dedinka, pár sto domov, aby som nepovedal zle, sa tu rozprestiera, áno, oproti lukratívnej Rogoznici, ale je to v podstate taká jedna lokalita, veľmi snobská, kde teda smeráci si vybrali samozrejme to najlepšie. A môžeme tu ísť na ktorúkoľvek uličku, na ktorýkoľvek kopec, kamkoľvek kam trafíte, tak nájdete tam nejakého smeráka. Len na tomto mieste, keď sme prišli, tu sa zgrupili rovno viacerí. A teda nemusím sa z tohto miesta ani zásadne hýbať a popíšem vám rovno 1, 2, 3 miliónové vily, ktoré, čuduj sa svete, patria blízkymto priateľom Roberta Fica. Takže poďme pekne po poriadku. Viete, komu patrí táto vila na pozemku, ktorý má 800 m2? Tu keď si pozrite len toto parkovisko je, no koľko? 15? 20 aut by sem vošlo. Táto vila, pozeráme sa na ňu zo zadnej strany, samozrejme ona je natočená, výhľad na more, krásna vila z druhej strany, lukratívna. Len táto vila, jak to tu vidíte, 1,5 milióna, úplne ľavou zadnou, bez najmenších problémov. Patrí istým dvom bratom Gocníkovcom. Jeden sa volá Marek, druhý sa volá Matej. A viete, čo robil taký Marek, keď si pozriete do Google, čo vlastne má akú kariéru, aký je on úspešný podnikateľ? No čuduj sa svete, štátny úradník. Keď si pozriete lepšie, tak ho nájdete, že to bol obľúbený eurofondový úradník istého pána ministra hospodárstva Jahnátka. Viete, kto to bol? To bol ten, čo takouto zvláštnou angličtinou sa prihováral druhým ministrom hospodárstva a z tých Komjatíc, kde bol vlastne stred pomaly sveta. Z Komjatíc, kde postupne pozamestnával ďalších ľudí a títo Gocníkovci sú takisto z Komjatíc. Môžeme vlastne povedať, že prepáčte, trošku som sa pomýlil, táto vila nepatrí len Gocníkovcom, táto vila patrí jednému Gocníkovi a istému druhému pánovi, ale sa k tomu vrátim. Ale teraz som vám rozprával o tejto vile, už sa mi to aj samému mýli trošku. Táto vila, ktorá je tu, a vy uvidíte ju potom z druhej strany, ona je obrovská, tá môže mať hodnotu 2 milióny eur, patrí práve tým Jahnátkovým obľúbencom a tomu obľúbenému Jahnátkovému eurofondovému úradníkovi, Marekovi Gocníkovi a jeho bratovi. Čiže o tejto vile som vám hovoril pred chvíľkou, ale nebol som ďaleko od pravdy ani pri tej druhej vile a za chvíľku sa k nej vrátime. Čiže táto obrovská hacienda, ktorá má bez problémov hodnotu na tomto mieste 2 milióny eur, patrí, čuduj sa svete, obyčajnému to úradníkovi zo Slovenska. Ako sa k nej dostal? No jednoducho bolo treba byť kamarátom toho správneho ministra za tú správnu stranu, čiže kamarátom Jahnátka, čiže kamarátom Roberta Fica. A keď vám pripomína to meno Gocník niečo ešte iné, tak čuduj sa svete, akurát ich sestra je šéfka slovenského katastra. Čuduj sa svete, že akurát jeho teda sestra, alebo ich sestra týchto dvoch bratov Gocníkovcov je šéfka katastra a predtým robila pravú ruku zlodejovi Kičurovi, ktorý futroval trezor na štátnych hmotných rezervách zlatými tehlami. A keď sme v čase covidu prišli a teda
prišli sme na štátne hmotné rezervy a chceli sme ochranné rúška a podobné pre zdravotníkov, aby chránili život ľudí na Slovensku, tak prázdne štátne hmotné rezervy, ale Kičurov trezor plný zlata. Čiže takto to bolo v prípade Gocníkovcov. Keď teraz sa chceme vrátiť k tejto vile, ktorú som vám už teda zhodou okolností na začiatku predstavil, ale trošku omylom, ale jeden z tých Gocníkovcov vlastní aj túto vilu. Len ju má na poriadku, na polovičku s iným zaujímavým človekom. Ten iný zaujímavý človek je, čuduj sa svete, zase synovec pána poslanca Stredáka. Toho Stredáka, s ktorým sem Fico na jeseň mal letieť. O tom vám viac potom povedia moji kolegovia. Takže táto vila, opäť 1,5 milióna eur ľavou zadnou, naozaj mimoriadne lukratívna, špičkový výhľad, lebo keď sa pozriete z druhej strany, možno vám potom môžeme ešte ukázať z druhej strany, akože krásny výhľad na celý tento záliv, na Rogoznicu, na ten prístav. Čiže túto vilu vlastnia synovec poslanca Stredáka spolu s bratom šéfky katastra, teda istým Matejom Gocníkom. No a ešte je tu tretia vila, a to teda budete prekvapení a budete čumeť, kto tu zase vlastní tretiu vilu. A oni normálne, oni to takto robia systematicky, oni sa k sebe nalepia jak také muchy na hovienko, sadnú si tam vedľa seba a majú tam pocit, že teraz dobili už aj to Chorvátsko. Ja sa pri tom usmievam, je to samozrejme taký smiech cez slzy, ale až takýto primitivizmus, že tuto takto prídu a nabúchajú si tie vily vedľa seba a ukazujú majetky, podľa mňa krásne ukazuje ich charakter. Postupne sa blížime k odpovedi, že kto vlastní túto vilu. No, zase je to rodina. A koho to je rodina? No čuduj sa svete. Manžel rovno našej pani ministerky hospodárstva Sakovej. Manžel ministerky Sakovej. Chápete to? Vila, ktorú keď ukážeš možno z boku, opäť vila na minimálne 1,2, 1,3 milióna eur. Každopádne miliónové vily. Jedna, druhá, tretia. A komu patria? Štátnym úradníkom. Pán Sako? Kto je pán Sako? Minister, alebo bývalý manžel pani ministerky hospodárstva. Kedy, kde, ako podnikal, kedy si čestne zarobil. Keď si pozriete do Google, štátny úradník, raz šéfom dopravného podniku mesta Bratislavy, obhajoval neobhajiteľný tender, ktorý bol dramaticky predražený o milióny eur. Čuduj sa svete, potom následne kupoval aj s ministerkou, jeho manželkou, teda vtedajšou, kedy ešte boli manželia, kupoval jednu, druhú, tretiu nehnuteľnosť a vždy za polovičnú cenu alebo za tretinu. Viete, kto kupuje drahé miliónové nehnuteľnosti za polovičné a tretinové ceny, tak ako kúpil Fico si byt od Muňka? Presne zlodeji, ktorí najprv nakradnú, potom majú čierne peniaze a potrebujú legalizovať príjmy z trestnej činnosti. To znamená preprať tie prachy. A vtedy si nájdu niekoho kupujúceho, ktorému akože zaplatia malú sumu, v skutočnosti mu vykešujú 2-3 krát viac a tým sa stanú majiteľmi nehnuteľnosti. Nehnuteľnosti podržia 2 roky, predajú ju a peniažky krásne prepraté. Toto bol biznis model pána Saka so Sakovou. Zverejnil som 3 takéto kšefty, ktoré urobili presne v roku 2018, pred 7 rokmi, a oni pokračujú ďalej. To, čo hovoril teraz Igor, si zhrňme v súvislostiach, ktoré sa stali za posledné mesiace, za posledný rok. Robert Fico bol v tejto oblasti minimálne 2-krát počas roku 2024. Jedenkrát počas leta, keď tu bol nafotený aj bulvárnymi médiami a keď sa tu bol rekreovať so svojou milenkou presne v tejto lokalite, kedy si zobral trajekt o 10. večer a cestoval presne do tejto lokality. Tak posledným trajektom o 10. večer cestujete asi niekam, kam sa idete vyspať, kde asi bývate. No a teraz sa v tejto lokalite nachádzame. Druhýkrát tu mal byť koncom roka 2024, v októbri tu mal leteť súkromným lietadlom s poslancom Smeru Stredákom. A o tomto hovoril vlastne súčasne aj Igor Matovič, keď vám rozprával, kto všetko tieto jednotlivé vily vlastní. Jeden z majiteľov tejto luxusnej vily je priamo napojený na poslanca Smeru Stredáka, podľa toho, čo aj hovoril Igor Matovič. A tu nás sa dostávame k tomu, že svoju prítomnosť, o tom, že si tu bol vyberať svoju luxusnú nehnuteľnosť a miesto na svoj pobyt Robert Fico nikdy nepoprel. Nikdy nepoprel, že by išiel súkromným triskáčom. A dokonca, keď už sa bavíme o tom, že na pár desiatkách metrov sa tu udiali skutočnosti, ktoré opisoval Igor Matovič a ktoré vám teraz hovorím ja, tak tento súkromný let podľa zverejnených informácií, vtedy zverejnených informácií, mal medzipristátie v Prahe. A zhodou okolností, tu na za mnou môžete vidieť stavebné mechanizmy, ktoré tu stavajú 3
luxusné apartmanové domy a stavia ich česká firma. Tak toto všetko, čo vám hovoril Igor Matovič a čo vám hovorím teraz ja, sa stalo na pár desiatkách metrov štvorcových. No a sú luxusné vily, ktoré sú priamo napojené na stranu Smer. Je tu let lietadlom, ktorý nikdy nebol vyvrátený, ktorý nikdy Robert Fico sa k nemu nepostavil a nikdy nepovedal, či si tu bol vyberať luxusnú nehnuteľnosť alebo nebol si tu vyberať luxusnú nehnuteľnosť. A dostávame sa aj k tomu, že včera v druhom najčítanejšom denníku chorvátskom je celá strana venovaná tomu, že Robert Fico si tu stavia svoju letnú haciendu, svoje letné sídlo. No tak povedzte vy sami, že či toto všetko, čo som vám teraz hovoril a čo som vám všetko ukázal, či je to náhoda alebo nie. Posúďte sami. A že či miestni, ktorí sa k tomu vyjadrujú a ktorí hovoria, že je jasné, že vedia o tom, že Robert Fico si tu niečo vyberá, niečo si to stavia, či miestni klamu. Urobte si názor na všetky tieto prepojenia na malom kúsku zeme, tuto v Chorvátsku, kde sa stretli obrovské peniaze bohatých smerákov a ľudí, ktorí sú im blízki. Rastio, ideš. Ďakujem ti za slovo, tak môžete to vidieť priamo teraz na vlastné oči. Krásne, nádherné, vydláždené príjazdové cesty, kryté garáže, kamenné krby, trojposchodové vily, tu na hneď s veľkým parkoviskom obrovským, aby si tu mohli smeráci užívať svoje radovánky pri mori, nádherný výhľad na more, luxusný prístav za rohom, pár 100 metrov dole, keď prejdete, stehnete a kúpete sa. Takto si žijú úradníci. Nejedná sa o nikoho iného, jedná sa o štátnych úradníkov, ktorí tu majú jeden, čo by kamene dohodil, druhý, tretí vily a takto si žijú za vaše peniaze. Keby ste si vy, Slováci, doma, čo ste na Orave, spomínam si na priateľov, ktorí si stávali dom pre svoju rodinku, odkladali 500 eur mesačne. Tak aby sa nám počítalo dobre, buďme konzervatívni, zoberme len tú nízku sumu. 1 000 000 eur za takýto dom a ten barák stojí oveľa viac. Keby 1 000 000 eur ste si mali našetriť, 500 eur mesačne by ste si odkladali, 160 rokov si musíte odkladať na to, aby ste takéto niečo mohli mať. Aby ste si mohli dovoliť takýto luxus pri mori. A čo robí náš premiér? Čo robí náš premiér namiesto toho, aby spustil kontrolné mechanizmy, aby sa o toto zaujímala finančná polícia, aby sme vedeli, skadiaľ majú títo verejní funkcionári, smeráci svoje peniaze? Premiér Robert Fico si dal za prioritu v tomto volebnom období prísť a schváliť amnestiu. Schváliť to, aby takíto ľudia nemali zodpovednosť a neboli za toto dolapiteľní. Takže čaute, končí sa naše tretie video. Prihlásime sa ešte s ďalšími minimálne 2 počas dnešného dňa, lebo keď už sme tu, tak tých svinstiev, ktoré smeráci tu porobili, kde si uložili vaše peniaze, tak je strašne veľa. Takže len na tomto mieste sú 3 honosné miliónové vily slovenských štátnych úradníkov. Ak by to neboli štátni úradníci, o tom nehovoríme, ale jednoducho nie je možné, aby ľudia tu hrdlačili, aby ľuďom tu doslova orali po chrbte, aby ľuďom kradli 500 miliónov cez daňové bonusy. Nie je možné, aby ľuďom brali a okrádali ich o rodičovské dôchodky. A zároveň tým babičkám dávali ružičky a hovorili sexistické vtipy, ako im na nich záleží, ale svojim ľuďom tu doprajú miliónové haciendy presne na úkor tých ľudí na Slovensku. Nie je možné, aby štátny úradník, ktorý celý život nič iné nerobil, len bol štátnym úradníkom a robil za normálny plat, a tí štátni úradníci nemajú nejaké luxusné platy, aby zrazu mali na to, aby si tu nakúpili a postavili miliónové haciendy. Toto je ten rozdiel medzi nami a nimi. Toto je rozdiel medzi verejným záujmom a časom, kedy sme si pred zákonom rovní, a časom, kedy mafia ťahá za dlhší koniec povrazu. Robert Fico počas celej doby chránil len mafiu pred obeťami mafie. Dobrý verejný činiteľ a dobrý premiér má chrániť obete pred mafiou. Spreneveril sa verejnému záujmu a preto sme tu. Sme tu vo vašom mene a vo vašom mene budeme celému Slovensku ukazovať ďalšie majetky týchto zločincov, ktorí na Slovensku si povedali, že Slovensko rozkradnú a potom si sprivatizujú svet. Čaute.